chytrý, pokúkať, poprehazovať. Není vôbec Nie, to je tak. Tu máte takú čelovku, môžete odskúšať. Ale viete, tam mám dlhý. To nevadí, či máte dlhý alebo Jak krátky. nevadí? Jak to nebude dostávať dovnútra, jak to nevadí? Jak, lebo on síce je dlhý, ale on zaberá už na kraji. Viete, Tam ten je konektor. vnútri. Ako tak je, takže sa nedostanete k tomu. Nie. Takže potrebujete dlhý. Áno. Sekundu, to je taká krabička, ešte tu mám. To musím nájsť. 12. Ale zase mám výhodu, že nejdeme kariér posúvať, že kto mi jedný kúlu do hlavy. Super, ďakujem pekne zatiaľ. Len druhý týždeň takto to urobili. Samme pitkälle puhuttu. Niin puista yksi. Uudet kliikki, kirjoittaa pakko. Kuinka väli poliittisesti käsittää uutta lippuista. Mulla ei tekään asiaa. Lisäksi minä kun maitoinen, mä uuden on kaali. To je vaše? Áno, všetko. Máme zúradu? Aké je zúradu? Tam je vedúca. Kde je vedúca? Áno. Áno, Jožo. Z úradu máme papier nahlásený, že chodíme sem predávať. Jak z úradu? To mi nikto nepovedal. Tak ja teraz hovorím, lebo sa to bude pokutovať, to nebudeme. To je bezplatné. To je Ja zadarmo. to, kde to musím? Tuto Bratislava nové mesto. Každý deň? Nie. Raz do roka? Raz a potom to dá na rok alebo na dva. Dobre, Papiere. dobre by som vedela. Ja pôjdem. Jenny, poď napíš mi tu adresu, aby sme mohli ísť tam. Môžeš tam aj zavolať. Dobre, tam mi daj, poď. Počkaj, dám to do telefónu. Tam zavolaj, ale na OK, poď. Jenny, načukaj, poď. Lebo sa nevyznam telefón. Napíš to. Aj meno mi dá. Tak pondelok tam už pôjdem, alebo v stredu. A to každý musí mať. Pravi sa, vidíte.
Teraz na píke zobrali jednu voňavku ako starú, takú vieš, čo mala ho. Toto dole. Jenny, čo stojí tieto 5? Čo máš ty voľko? Jozef, moje číslo máš, nie? Kebyže máš niečo, odchoď pošli. Ja ti hneď ponúknem cenu. Naozaj. Dobre? Ăn đói quá, ăn cho đồ ăn. Čakala mene, stela. Indevala si. Na buja ne pa. Ale poďa, nájdete človeka. Dobrý. To je vaše? Ne, pani. Pani! Kto mu to naradil? Jak sa tomu naradil hovorí? Hovorí väčšina čo? To nie je dílka peněz. Áno, lebo ja si myslím, že to je ručná osada. Osa? No. Osa. 150. Tedy za 50. Może nie nic. 50. 70. 60. Tak povedzte mi, keď už viete, čo je Onyx, tak toto je čo? To nie je Onyx, Onyx je taký kameň. Viete, čo je Onyx? Toto neviete. Za takúto krabica ja mám na OMKD. Tu je Onyx, toto nie je Onyx. Čiže toto nie je Onyx. Je to 15. Točíte si video? Môžem, ne? Jasné, len sa pýtam zo zvedavosti. Ďakujem. Máme ty na pocit lidé. Maníra. Co chcete za to? 1,50. Czekajcie, ja sobie to odłożę. Mám papier, nechcete? A, nie ma nic.
Ja taký nešedivý, nie. Musím si na to dávať pozor, lebo ústav to on začne. Oni sú suverénni. A keď som toto dávam za 30%, že nechápi, že čo ti dávam. A to ja som to ustal minule, predminule, ale teraz som sa nejako... Ty bol dosť labilný. Aj tam včera som bol taký labilný. Včera som bol oslovený, ja tam teraz chodím. Takto poď, taký vieš, akože labilný. Ale už som na to zabudol. Tak budem na budúce, budem musieť to ako len počúvať a nereagovať na ne. Lebo niektorí si radi, oni sú radi, keď im neoponuješ, vieš. Vtedy sú najradší. Tak ho rozdráži zo srandy. Ne, to ja nerobím. Rozdrážiš ho a ja nerobím. Nech sa tam roztopí. Takú polhodinku ma to hlavu, že som sa nechal vytočiť. Ale už mi to prešlo, no. Už ma to prešlo. Ale keď sú dvaja dominantní, to není dobré. Dvaja odborníci, jak to je. В хорошому состоянии. То подплюсо? Це сіху. Ну я малому він подплюсо збирає. Сіху це цікаво теж. Я знаю, він збирає подплюсо немає. Ну я розумію, ну я граю. Понял. А добре, а от що типу. Ну я хоча б за п'ятерку не подплюсо п'ятерку не називаю. Який рік? Там ззаді буде. Бывает, а? Там, где у тебя идет по кругу так машинка, короче, она типа на месте, и просто по ней красный проезжает, и ты рулем управляешь. Ну не піде зараз так. Panie, po czym są? Body! Áno, Ja ti za 300. šikal.
Nemáte. Nemáme, nejsme my. Len tak nakupujete. Pozrieť len, hej. Nenakupujeme, máme dosť na predaj, nenakupujeme. No, a minule ste vraveli, že hodiny budete mať. Áno, ale ešte som to neprebrala. Popozerajte a tu ma nájdete vždy. No tu nechodím. Som tu prvýkrát a posledný. A prečo? To sa mi veľmi v Senci. Keď budete tam, Keď budem v teraz Senci. bude. A kedy to bude? Nie, ten prvý týždeň v nedelu. Prvý týždeň, to je 7. nejak. Tak, no. Dobre, pôjdem tam, pani. Popozeráme, doneste tam niečo, zaobchodujeme. No, môžem doniesť, lebo tiež, ale Pane, môžem sa opýtať? Po čom Pýtajte sa. Po čom ich dávate? Ukážte. Opa. Viete to? 30 eur chcem za ne. Dokopy, či ako? Dokopy, áno, po 15 eur. Sú funkčné. To sú na súčiastky. Tie dávam po 3 eurá, jak kto čo dá. Hovorím. Dobre, majte sa pekne. Týždeň som u vás, keď budete mať zase nejaké. Ale mali by ste hentie brať sú perfišné. Nejaké panej to predáte za 40-50. Ja nepredávam, ja šetrím si, odkladám pre seba. Vy viete. Jasne, ďakujem pekne. A ja, pekný deň. Dovi. Vieme, kto to vyrába toto? Toto? Mladá Bolesa. To volá kedy? Ne. Fantoma. Áno, ja som volal. lebo však ja musím byť na Jebak. Ten činel. Nedal si tam ten činel. Viem komu? Ja to preblastnem, že z druhej strany dojde, že na Ne, však tam je zavreté. Ne? S kým to zavreté? Iba Tak tam je len pechota.